Dobré ránko, no čo sa udialo? Už kúka majko. Ukáž. Čakaj, nevidíme. Ukáž ho. Jej, Danenky, ono fakt prasklo. Ale asi ešte chvíľku potrebuje. Už Už nepotrebuje. nepotrebuje? Môžeš ho už rozobrať? Určite? Oh. Na toto si sa tešila však. Celý deň včera, že kedy to už bude? Stále tam nakúkala dnu do tej vody. Lebo to vajíčko dáte do vody vlažnej a musíte počkať 24 hodín, čo bude až za nejaké 2 hodiny, ale tak už to nevydržala. A Ďalej to už nejde. stále na to proste pozerala, že kedy už to vykukne von. Lebo sa vám z toho má niečo vyliahnuť. No ja som strašne zvedavá, že čo to je. Už ide von? Asi musíš ešte. Ops! Potom to pozbieraš aj dobre. Nech si to niekto nepichne do nožky. No kto to je? Á, ja už viem, kto to je. Pinky Pie. Pinky Pie? Jaj! Tento sa z toho vyliahol, ukáž. No teda. Jednorožec. Pán jednorožec. Nechce sa nám ukázať. Tu je. A čo to má aj vajko v ruke? Čau. Došli sme na nákupy. Áno, lebo Stelenko potrebuje nejaké veci do šatníka jarného. Prvá zastávka. Nie, vo Vive. Rolka. Čauko. No tak tu je niekto extra unudený. Už som strašný unavený. Strašný unavený? Dobrý deň, bol som pán Bilba. Ty už máš dosť. Sme úplne unavené. Kámoši, ahoj. Sme teraz v Auparku. Ňufi niečo ide do zosielkov mne zobrať. Ja mám dneska veľký deň, pretože po asi 13 rokoch idem na hokej. Jak som sledoval tú semifinálovú sériu Slovan Košice, tak úplne som sa do toho nejak vžil. No, je to pravda. Na zdravie. A dnes je rozhodujúci zápas, 7. Buď Slovan alebo Košice, tak som spal, že tam by som išiel. Ňufko, pustíš ma? Čiže dnes ideme na hokej. Po 13 rokoch. Čo? Prosím. Čo? Však teraz si bol minulý rok, Na či kedy... futbale. To je jedno. To nie je jedno. To je jedno. No a teda sme v Auparku, ňufieš ísť do zasielkov Po jakých 13 rokoch, však so mnou si mňa si ťahal do Prahy na hokej. Jakých 13 rokoch? To bolo v roku 2011. Nebol to 11. Ktorý rok to To bol? nebolo 11. Tak 12. No tak vidíš, že to nie je 13 Tak rokov. 10. Ale keď som chodil Buďme presný. keď som chodil pravidelne na hokej bubnovať, tak to už je 13 rokov. Dobre. No, ale predtým som ešte mal dneska naplánované, že idem prezuť gumy na aute. Tak som ich vytiahol z pivnice a ani som sa na ne nepozeral, však boli v obale, nikdy som nejak nepozerám. Však spolieham sa na to, že tí mechanici sa na to pozrú, tak jak som tam došiel, som si sadol, že to idú meniť a došiel za mnou šéfino, že tie gumy vám nedáme radšej, lebo sa na nich zabijete. Hovorím, čo? Že oni sú už úplne vyjazdené. Hovorím, tak prečo ste mi to nepovedali, keď ste mi to dávali dole, že ich môžem rovno zahodiť? No, sme tu vtedy neboli. Boli tam nejakí iní. No, tak nečakaný výdavok. Ja proste neviem, prečo my vždy, keď si povieme, že aha, ideme na toto odložiť, alebo aha, konečne je už niečo vyplatené, môžeme to dať niekam inám, tak do toho nie, vieš, jak je budete cálovať. Jak je ten obrázok, to memečko, jak tam tú facku, alebo teraz Will Smith, jak no. by sa to na nás hodilo. No. Odložíme si a on plesk, potrebuješ nové gumy. Nič, žiadne.
Utekej. No my už sme sa rozlúčili s tátom, ten išiel na hokej. My ideme na baletku. A po ceste sme našli takto krásne rozkvitnutý strom. To je nádhera. Pozor, nie že šlapneme do nejakého hovienka. Ježiš, teraz neviem z ktorej strany. Asi z tejto. Steli, to je nádhera. A boli sme si samozrejme kúpiť klasiku kakalko. Ty si okakala? Nie, dobre. Pozri. Wow! Klasika, kakaoko a ideme si ho vypiť pod touto krásnou nádherou. Jaj! Tešíš sa na baletku? A myslíš, že si tatino užije hokej? Dobre. Malé dzivčatko pod krásnym stromčekom. Aké je kakaoko? Good? Dneska budete mať na baletke aj chlapcov. Možno. Ako? Áno. Budú. Ujo sa nás pýtal, či tam budú aj kvety. Budú, že? Ideme práve na baletku a vo výklade obchodu mačka. Živá. Ale nedávaj to k tomu okienku, lebo to je špinavé. Normálne živá mača tam. No to je super. Mača! Ako bolo dnes? Dobre, si celá červená. Á, dneska si si dala rúžový trikot. Aj rúžové bodky, aj rúžové pančušky, aj rúžové šatičky. Steli, čo tam je? Dunaj. No, babi išli na baletku. Ja som zaparkoval túto kúsok pri Martuške. To je super výhoda, lebo to má blízko celkom k zimnému štadiónu. Takže to len prejdem pešo, večer vyzdvihnem babi a môžeme ísť rovno domov. A úplne sa teším na ten štadión, lebo vlastne ak bola tá rekonštrukcia toho zimáku pred 10 rokmi kvôli majstrovstvám, odčoji som tam proste prestal chodiť a nebol som tam, takže sa na to teším, že sa tam vrátim vlastne.